Ahojte, moje meno je Michal Eba, alebo Mišík, a dnes by som vám chcel ukázať jednu najnovšiu knižku, ktorá vyšla na konci leta 2020. A tých knižiek vychádza pomerne veľa, ale táto ma naozaj veľmi, veľmi milo prekvapila a veľmi rád by som ju s vami zazdielal. Táto knižka sa volá Slovníček začínajúceho šachisty. Vydali ju, alebo napísali ju David Kaňovský, medzinárodný český majster. A táto knižka ma naozaj zaujala, nielen teda svojou peknou obálkou, ako to David vždycky vie spraviť, ale svojím obsahom, pretože je trošku možno netradičnejšie ako ostatné všetky šachové knihy a oceňujem naozaj aj jej taký, nazvem to, že pedagogický prínos. Pretože keď si ju otvoríte, tak v obsahu, v podstate tak, ako naznačuje nadpis alebo názov knižky, nájdete naozaj všetky slovné spojenia, ktoré môžu byť spojené so šachom, od dvojica strelcov, dvojpešiak, idea, iniciatíva, ješko, kombinácia, kompenzácia, lavírovanie, medziťah, obrana a tak ďalej a tak ďalej, pevnosť, pad. Ale čo sa mi naozaj páči, sú tu aj zaujímavé veci ako napríklad pravidlo 5. Ale čo sa mi páči, ako to spracoval vlastne Dávid, je ten, že napríklad v tejto kapitole tu máme protiútok a prielom, alebo prúlom po česky, ale ku každému vlastne tomu slovíčku, alebo tej terminológii, s ktorou sa stretnete v každej šachovej knižke, alebo vlastne medzi šachistami, keď sa rozprávate, tak sú tu na to veľmi pekné príklady a tým pádom si viete to slovíčko, alebo ten výraz veľmi jednoducho potom asociovať a spojiť. Takže pokiaľ, povedzme, začínate so šachom, ale práve naopak, ja by som povedal, že aj vy, čo hrávate už dlhšie šachy, alebo kľudne aj celý život, tak si myslím, že táto knižka by vás mohla naozaj zaujať, lebo aj ja som v nej našiel veľmi pekné názvy alebo slovíčka, ktoré som predtým možno ani tak nepoznal. Sú tu, že laskerové schody napríklad, to je zaujímavé, ale je to napríklad aj groteska. Groteska, robil som aj zo pár videí na túto tému. Každopádne, vyšla alebo vychádza pomerne veľa šachových knížiek. Túto vám dávam do pozornosti, je to novinka, ale naozaj ma zaujala svojim obsahom, svojim spracovaním, svojou myšlienkou a myslím si, že by nemala chýbať v knižnici každého fanúšika šachu. Zdravím vás, pokiaľ sa vám toto video páčilo, kľudne zanechajte nejaký odkaz alebo like. V popise videa nájdete aj odkaz na túto knižku a ja sa teším na vás pri ďalšom videu. Dovidenia!